my, sestry a porodné asistentky, ako ich najbližší spolupracovníci, ich podporujeme v tom zápase. Nie o ich vlastný benefit, o ich prospech, ale o ten zápas, o to slovenské zdravotníctvo. Pretože my sme to takisto v minulosti robili. To zúfalstvo, ktoré máte v očiach, keď neviete poskytnúť zdravotnú starostlivosť, tak práve preto je to dôležité ich podporiť. A ten zákon, ktorý bol včera bohužiaľ prijatý, nerieši situáciu, ale iba represiu. Srdiem iba v krátkosti situáciu so sestrami. My sme si urobili ten prieskum vlastne sestier v nejakom vekovom horizonte. Takisto sme vlastne urobili to, že koľko sestier majú jednotlivé zariadenia. Tá situácia je žalostná. Uvedome si, že v roku 2023 prišiel v platnosť zákon 578, ktorý sme iniciovali, na ktorom sme dlho pracovali a participovali a predkladali návrhy a ten sa ukázal ako správny, pretože naozaj historicky za rok 2023-2024 prišlo do systému čo najviac sestier. Ale si uvedomme, že v týchto rokoch aj najviac odchádza sestier z našich nemocníc a z nášho systému, pretože sa využíva aj inštitút predčasného dôchodku, pretože naozaj ten vekový priemer je cez 50 rokov. Tie percentá, ktoré ukazujú, v akom obsadení vekovom sú vlastne naše nemocnice, čo sa týka sestier a pôrodných asistentiek, je veľmi náročný. Ja som zažila rok 2011, keď lekári naozaj ostali doma a keď tá situácia bola desivá. Preto prosím vládu, prosím, úprimne, za pacientov, za sestry, za lekárov, za všetkých týchto ľudí, občanov Slovenskej republiky, nedopuste to. Rokujte, snažte sa naozaj priniesť spokoj. Neeskalujte túto situáciu, neprinesie to nič. Vieme, ako to dopadlo aj v roku 2011. Museli nakoniec ustúpiť. Len to malo nedozierne ekonomické následky, nedozierne ľudské následky, frustráciu, odloženie všetkých operácií, elektívy. To je veľmi vážna vec. A ak si toto niekto dovolí zobrať na plecia a poniesie tú zodpovednosť, ja len prosím vládu, aby nestávala lekárov proti pacientom v tom zmysle, že tí lekári sú tí zlí. Nie. Lekári, keby boli naozaj takí zlí, ako vláda hovorí, tak by už dávno odišli. Oni práve, že majú tú snahu pomôcť tomu systému. Viete, ja som bola pritom na mnohých tých rokovaní. To je rokovanie, že budeme rokovať. Tie zásadné výsledky z toho neprichádzajú. V našom prípade my takisto napríklad intenzívne sme sa snažili s ministerstvom zdravotníctva rokovať, pretože tá situácia je naozaj veľmi vážna. Už v septembri, októbri, novembri proste apelujeme na to, že žiadame od ministerstva zdravotníctva, aby pripravilo plán proste stabilizácie sestierského stavu. Sestier a pôrodných asistenti. Aké majú plány, ako proste budú nastavené jednotlivé kroky. K dnešnému dňu proste je nám to ľúto, ale my sme poslali materiály, zaslali, my čakáme na spätnú väzbu a my ho nedostávame. Vláda, čiže premiér tejto krajiny, minister zdravotníctva, lekárske odborári, naozaj tam prišlo možno 15 zástupcov z celého Slovenska, veď to nie je o doktorovi Vysolajskom. On je jediný sám. To sú zástupcovia 3300 lekárov. Lebo potom to vyzerá tak, že my rokujeme o tom, aby sme iba rokovali a to rokovanie neprináša nič, iba ďalšie rokovanie. Čas sa kráti, frustruje sa nám tu verejnosť, frustrujú sa aj samostatní lekári. Tu je veľká obava, a to si musíme celá verejnosť uvedomiť, že títo lekári bojujú spoločne. Čiže vlastne im záleží na tom, aby sa naozaj vrátili do tých nemocníc, aby dosiahli zmeny. Ak tu presadíme tú apatiu, to, čo hrozí napríklad už teraz u sestier, a ak to aj nakoniec dopadne u lekárov, že oni budú už potom individuálne odchádzať, tí sa už nikdy nevrátia. Títo ešte majú snahu sa vrátiť.